Aký je rozdiel medzi túžbou a prianím? Túžba je niečo, čo vychádza z nášho malého ja, z ega. Je to niečo, čo si želáme z tej maličkej postavičky, ktorá stále opakuje: ja chcem, ja chcem, ja chcem, lebo čo? Nemá. A ten, kto si uvedomuje, kým je, ten už má všetko. Ten už nemá potrebu jachtania, ten už nemá potrebu chcenia, ten už nemá potrebu chcieť. Pretože vie, že má, pretože je plný, pretože vie, že všetko už má. No ale potom, aký je rozdiel medzi prianím a túžbou? Ja to môžem povedať len za seba, zo svojho hľadiska, zo svojej perspektívy, zo svojej skúsenosti. Prianie je u mňa niečo, čo vychádza z môjho najvnútornejšieho vnútra, z hĺbky, úplnej hĺbky bytia. Je to niečo, čo vnímam ako vnútorné volanie, niečo, čo potrebujem nasledovať. Niečo, čo ma vedie a ja len nastupujem na tú cestu, nechávam sa viesť a kráčam tadiaľ, kadiaľ som vedená. Je to akýsi priestor, kde nevstupuje moje osobné ja, kde nevstupujú túžby a chcenia moje osoby. Prianie je u mňa niečo, čo vychádza z hĺbky, z tej celistvosti a ja ho len nasledujem. Ja len plním to, čo je po mne žiadané. Niečo, čo je po mne žiadané znútra, niečo, čo neprichádza z myšlienok ani z mysle. Niečo, čo nevychádza a neprichádza z nenaplnených potrieb, práve naopak, z tej plnosti, ktorú zažívam.